Na tejto fotke si ukážeme, že ako by to vyzeralo, keď by sme ten bazén dali do roviny, tak ako Mountfield tvrdí, že bazén je v rovine. Tak si ho teda dáme digitálne do roviny, že čo tá fotka ukazuje. Fotka ukazuje vlastne to, že my dáme do takto digitálnej roviny. Fotka tým pádom ukazuje to, že dom ide zo šikma. To je nelogické. To jasne dokazuje to, že bazén je nakrivo, nie dom je zo šikma. Bazén je nakrivo. Tá červená čiara vlastne ukazuje to, že dom ide zo šikma a to je hlúposť. Teraz keď sme dali akože bazén digitálne do roviny po tú zelenú čiaru, tak dom ide teraz zo šikma. Takže to jasne preukazuje to, že bazén bol osadený a podsypávaný a aj nivelizačne zle nameraný montážnikom nakrivo. Není to chyba moja, ale je to chyba montáže.